28. októbra, v deň z tého výročia vzniku samostatného Československého štátu, sa v Hodoníne uskutočnila slávnostná akcia, ktorá začala pri soche Tomáša Garrigua Masaryka na námestí 17. novembra. Oslavy otvoril hodonínsky starosta Milan Lúčka, ktorý pripomenul dôležitosť a význam dátumu 28. októbra v českých a slovenských dejinách pri formovaní oboch samostatných štátov. Príhovorom nadviazal aj holický primátor Zdenko Čambal a riaditeľka Mestskej knižnice a Masarykovho múzea v Hodoníne Irena Chovančíková. Všetci sa zhodli na tom, že blízke vzťahy medzi oboma bývalými štátmi sú dôležité aj dnes. Hodonín je partnerským mestom Holíča a vzťahy týchto miest nie sú iba nadštandardné, sú vrelé. Navzájom sa potrebujeme. Podobne ako pred 100 rokmi sa potrebovali Masaryk do Štefánika. Bez spolupráce totiž nie pokrok. Oslavy pokračovali položením vencov k soche prvého československého prezidenta Tomáša Garrigua Masaryka. Medzi pozvanými hostiami boli okrem už spomínaných prednášajúcich aj Zdenka Maršalová, starostka obce Bystrička pri Martine, kde Masaryk trávil letné pobyty aj s rodinou, a senátorka poslaneckej snemovne Anna Hubáčková, či viceprimátor mesta Holíč Rastislav Caletka. Hudobnú stránku mala na starosti dýchová hudba Šohajka a miešaný spevácky zbor mesta Hodonín, vďaka ktorým zaznela aj česká a slovenská hymna. Všetci zúčastnení sa potom presunuli lampionovým sprievodom po Národnej triede až na Masarykovo námestie, kde oslavy vyvrcholili slávnostným ohňostrojom. Počas celého dňa si návštevníci mesta Hodonín mohli vychutnať deň otvorených dverí v Masarykovom múzeu. Pre Československú regionálnu televíziu Veronika Iršová.